V ďalekej krajine, kde slnko a mesiac svietia len vďaka hrdinským strážcom. Nech slnko spozná nášho nového strážcu. Zohona! Áno. Sa vyvoleným stane to najpodivuhodnejšie stvorenie. Si novým strážcom mesiaca. On? Muno? A teraz sa musí vyrovnať s neľahkou úlohou. Naozaj sa musela stať chyba. Bojím sa tmy, hviezdu, nerozoznám jednu od druhej a som hrozný spevák. Dobre? Prepáč! Ja a strážca mesiaca? Nie! Júl sa hrozne zmýlil s týmto nepodarkom. Buď trochu zodpovedný, byť strážcom je podsta. Podsta, akú som nikdy nechcel. Následky budeš znášať ty. Ukradli slnko. Čože? Nekros! Zneúctený strážca, bažiaci po pomste. Nech zavládne tma. Ohrozuje samotnú existenciu dňa a noci. Neuvedomuješ si, čo si spôsobil? Sľubujem, že dám všetko do poriadku. Chcem napraviť, čo som pokazil. Ty sa postaraj o slnko a ja zachránim mesiac. A ako si poradíš s Nekrosom, a? Zaspievaš mu? Stále sa hádate, kto je väčší chlap. Idem preč. Náš nebojácny hrdina a jeho mladý a neskúsený druhovia. Tá voda je na mne príliš studená. Nesklamem ťa. Sa spoločne vydajú na veľkú dobrodružnú cestu za záchranou ich sveta. Viem veľmi presne, kam ideme. Musíme zachrániť planétu. Grim! Naozaj si najmocnejší strážca všetkých čias. Som strážca mesiaca! Muno, strážca mesiaca, od 17. septembra.